Na svojej prvej schôdzi sa v pondelok 19. januára stretli v kultúrnom centre Fontána členovia miestneho odboru Matice slovenskej. Na úvod nechýbala kultúrna časť, v ktorej zaspieval spevácky súbor pri Matici slovenskej v Dúbravke. Dnes máte pred sebou prvú schôdzu miestneho odboru Matice slovenskej. Čo bude jej obsahom? Začíname nový rok s novými predsavzatiami. Tento rok má množstvo výročí, ktoré si Matica slovenská musí pripomenúť. Je to predovšetkým 200. výročí od narodenia Ľudovita Štúra a celý tento rok bude sa niesť v tomto znamení. Máme množstvo pripravených akcií pre školy, ktoré posielame na školy, aby sme ich zapojili, aby poznali, kto bol Štúr, aby vedeli, že to bol náš prvý kodifikátor spisovnej slovenčiny, aby vedeli, kade chodil, kde sa zúčastňoval, čo napísal, teda aby ho poznali ako básnika, ako publicistu, ako národovca, proste ako človeka, ktorý pre slovenský národ urobil veľa. To všetko dnes chceme povedať našim matičiarom a samozrejme hneď ich aj pozvať na prvé podujatia, ktoré bude v apríli v Dome kultúry, kde budeme mať filmové predstavenie Štúrovci aj s kultúrnym programom. Tiež plánujeme, ale chceme to dnes dať na prehodnotenie našim matičiarom, premiestnenie sochy Ľudovita Štúra spred Pekníkovej, kde už neplní vôbec svoju funkciu, odkedy škola sa zrušila. A toto premiestnenie chceme uskutočniť podľa návrhov našich matičiarov. Myslím, že Ľudovít Štúr si zaslúži, aby mal dôstojné miesto tu na v Dúbravke, aby školy, keď preberajú vo vyučovacích procesoch Ľudovita Štúra, aby sa jeho pamiatke mohli aj pokloniť. Okrem tohto projektu, ktorý chystáme, a preto sme prizvali aj z Matice slovenskej, zo sekretariátu pána Mitaľa, ktorý sa chce s nami zapojiť do týchto projektov. Chystáme projekt Čaro ornamentu, kde opäť chceme do našich škôl zaniesť to zrniečko dedovizne, ktoré už úplne vyprchalo. Naši žiaci nevedia, čo je ornament, naši žiaci nevedia spievať. Teda ornamenty na školách, tak ako boli v roku 1936 v starej Dubravskej škole. Samozrejme, nikto dnes nebude na školách, v školách, po triedách kresliť ornamenty, pretože dnes sú pre nich dôstojnejšie grafity. No ale my práve chceme, aby aspoň ich poznali a preto vyhlásime súťaž proste v ornamentike pre všetky školy v našom obvode i mimo obvodu. Teda máme množstvo plánov, ktoré chceme uskutočniť v tomto roku. Dúfam, že sa nám podarí, pretože aj teraz vidíte, že máme tu veľa ľudí a že Matica postupne v Dúbravke nachádza svoje miesto, pretože je nás stále viac a viac. Ornamenty, ktoré boli v starej Dubravskej škole, máte zachované v nejakej podobe tak, aby mohla byť akousi mustrou? No mne sa podarilo už veľmi dávno, ešte keď žila stará Dubravčanka, učiteľka pani Tyklová, táto mi darovala kroniku školy. A v tejto kronike školy sú priamo obrázky z tohto roku 1936 ako fotografie a ktoré tiež my chceme zdokumentovať, že takto to vyzeralo kedysi
v našej Dubravskej škole. Ešte sa chcem opýtať na tú sochu Ľudovíta Štúra. Budete oslavovať týmto aj miestne zastupiteľstvo, pretože práve miestne zastupiteľstvo a poslanci musia určiť a respektíve schváliť to miesto, ktoré vy navrhnete pre túto sochu. Pochopiteľne, my sme si toho vedomi, že bez miestneho zastupiteľstva nemôžeme takéto niečo robiť, ba dokonca chceme osloviť aj mesto, pretože ten priestor, na ktorom dnes Ľudovít Štúr stojí, patrí mestu. A samozrejme, že chceme osloviť nielen miestne zastupiteľstvo, ale aj príslušné komisie, ktoré by sme chceli, aby nám poskytli nejaké financie, pretože to všetko bude stať peniaze. A dokonca sme oslovili aj miestneho farára, evanjelického, ktorý sa chce tiež do tejto akcie zapojiť a ktorý chce s nami spolupracovať.